Ahojte, vítajte u mojho ďalšieho videa, to je Cookies a toto video vám chcem povedať, že aké veci by ste mali mať na natáčanie videí dobre spravené. Takže prvou vecou je, že by ste mali mať väčší priestor nad hlavou, nemali by ste mať polku hlavy useknutej. Druhou vecou teda je, aby ste vlastne neboli moc blízko kamere. Treťou vecou je, že nemali by ste mať mokré vlasy ako na mňa. Teda asi teraz viem to vidieť. Štvrtou vecou je vlastne, že by ste mali mať dobrú kvalitu, či už tabletu, telefónu, alebo teda kamery a podobné veci. A ďalšou vecou je, mali by ste mať stojan, ako mám ja. Teda stojan, aspoň nejaký. Ďalšou vecou je, že mali by sme mať dobré svetlo na to natáčanie, aby ste neboli moc tmaví. Potom inou vecou, ako je ďalšou, je, že nemali by ste mať v izbe poriadok. A to už záleží na vás. Potom ďalšou vecou, čo je už koľkáta, skoro posledná vec je, že by ste nemali mať zapnutý televízor, čo ja teraz mám, a asi si ho idem teda vypnúť. Aj by ste vlastne nemali by to byť proste všelijaké zvuky. Potom vecou, ktorá je predposledná, je, že by ste mali vlastne buď takto stáť, alebo takto tlačať a nie sedieť tak, aby ste mali vlastne tú polku hlavy, čo už som hovorila, len urezanú. Poslednou vecou je to, že nemali by ste byť od tej kamery, alebo na čo vlastne natáčate, moc asi takto ďaleko, pretože by to mohlo vlastne bude to zbájať. No a to by bolo pre dnešné video všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám nepáčilo, dajte dislike. A čo ďalej k tomu povedať? To je